Ahojte všetci, vítajte alebo vítajte naspäť. Ja som Katka a mám obchodík Vonoria spolu s týmto YouTube kanálom, kde pridávam rôzne videá spolu s návodmi. A ako iste viete, blíži sa nám jeseň, prekvapenie a zišiel by sa mi objednať nový materiál na tvorenie. Ja už som nad nejakými vecami uvažovala, nakoľko mi došli nejaké zelené, takže som ich ponahazovala do košíka. Ale treba si premyslieť nejaký ten plán na jeseň, že áno. Nech to kúpim jedno všetkým brzom a nemusím potom dokupovať po troške. Na september mám taký plán, že by som chcela urobiť tekvičky, obliečky na vankúš. Tekvičky bude menší problém, nakoľko sú vypredané oranžové vlny, že áno. Takže to uvidím, čo s tým budem robiť. Alize Baby bez mám ešte dve oranžové, ale asi ešte doobjednám. Ja toto mám na notebooku všetko pustené. A mám to otvorené dva obchodíky. Jeden obchodík je Vanitinka a druhý obchodík je v Bavlnke, nakoľko odtiaľ beriem Woolly Bunny Baby. Tie chopaté vlny, ženivkové. Dobre. Takže, moja predstava je takáto. Čo sa týka obliečok, chcem s nimi robiť návod, a to konkrétne na diamantový vzor a potom na sieťový vzor. Takže to sú nie dve obliečky, ale 4, pretože na dvoch to musím vyskúšať a potom dve doplniť. Ja som diamantovým vzorom už robila, a to konkrétne ako kolaudačný darček, dajme tomu, a to konkrétne z Alize Softy Plus a z tejto chcem robiť aj teraz. A dúfam, že tento sáčok, čo som našla, je presne tej obliečky, pretože poprvé nepamätám si, aký háčik som používala a nepamätám si, koľko klbiek som minula. Ale tu mám 4 etikety, z toho typujem, že jedna patrí k tomuto. Takže dajme tomu, že som minula 3,5 kopka. Ale neviem, či mám tomto veriť. Ale asi sa rozhodnem tomu veriť a z každej farby poobjednávam 4 klopka a potom budeme sa buď iba tešiť, že to vyšlo, alebo budeme plakať a doobjednávať jedno z toho. Rozhodla som sa pre 4 farby, jedna z toho je presne táto, čo ste videli, krémová, potom hnedá a rozhodla som sa aj pre farebné, takže stredne ružová a tmavá riflová. Takže toto sú Alize Softy Plus vlny, ktoré pôjdu na obliečky s diamantovým a sieťovým vzorom. Takže to máme. A ešte som chcela urobiť obliečky, na ktoré by sa dali vyháčkovať nejaké nápisy. Ja neviem, typu Bubu, alebo Autumn, akože jeseň, alebo počkáte, ja idem na Pinterest a spomeniem si na nejaké nápady. Crochet pillow. Akože jednak tie nápisy, ale taktiež aj urobiť nejaké obrazce s tým. Takže s týmto sa budeme hrať. Budeme tam používať ten bubble stitch, ten bublinový. Nemám nič, na čom by som vám to ukázala. Však keď dôjde na vec, budete vedieť. Takže jednak nápisy, jednak obrazce, takže to s tým budem chcieť robiť, takže ideme naspäť do obchodu. Takže na to som si zobrala Himalaya Super Soft, ktoré aj mám, ale nemám dostatok vln na obliečku, takže som si kúpila tmavo horčicovú a tmavo hrdavú, čo si myslím, že sú také pekné jesenné farby. Takže tak. Ale zároveň rozmýšľam, že či ešte chcem robiť aj niečo iné. Nakoľko by som to fakt rada objednala jedným vrzom.
A v bavlnke som si nahádzala nejaké tie vlny, pretože by som chcela po dlhej dobe urobiť nejakú deku. Takže tam som si tiež nahádzala nejaké také tie jesenné farby, smaragdová, červeno-hnedá, horčicová, terakotová a oranžová spolu tmavo-zelenou. Tiež tam mám tmavo-hnedú na spájanie, lebo to budem robiť asi štvorce. A potom tam mám ešte krémovú na tie štvorce. A tam úprimne neviem, koľko tých klobiek si mám brať. Pretože neviem, akú veľkú deku chcem robiť. Či chcem robiť zase nejakú desku, alebo nejakých väčších rozmerov. To je taká dilema, že netuším. Asi by som si mala dopozerať Alice Baby Beth. Čo mám, že či mi niečo nechýba. Už som si hodila do košíka zelené, už som si hodila oranžovú. Aj horčicovú som si tam dala. Tá tam je tiež. Ale úprimne neviem, či budem cez jeseň robiť veľa s tými tenkými vlnami. Pretože keď sa povie jeseň a taktiež zima, ja už celkom prechádzam na také tie hrubšie vlny. Tým, že už sa mám rada také tie väčšie projekty ako obliečky, deky a takto, ktoré sa robia lepšie tými hrubými vlnami a to Alice Baby Beth nie je. Takže rozmýšľam. Mám ešte niečo zobrať, alebo je to už považované za plný košík? Ešte rozmýšľam, či na jarmok niečo budem dorábať, že by som potrebovala. A to si myslím, že by som si vystačila s tým, čo mám. Zelenú na ružičky som teraz prihodila ešte o jednu viacej, pretože ružičiek som spravila dosť. Ružičky sa mi všetky jarmaky vypredali. Takže som si teraz urobila 19, to znamená, že budem robiť 19 podkvetí a 57 listov. Takže som si doložila zelenú do košíka, pretože mám 1,5 zelené. A typujem, že to zelenou budem robiť ešte viacej. Ale ja si myslím, že toto stačí, pretože ja vám poviem jednu vec. Pre mňa bude asi jeseň, že september, možno polovica októbra a potom sa budem pripravovať na Vianoce. Takže si myslím, že nepotrebujem toľko von na podstate mesiac a pol. Otvorila som si aj čo mám poznámky, čo som chcela, návody. Listy na zavesenie robím teraz. Muchotrávka bude v rámci tých vecí na zavesenie na základe tej reťaze, lebo tá tam bude tiež. Nie len ako muchotrávka, ale ako dubáčik, bude sa to dať vedieť nejako poupraviť. Mám tu obličky, mám tu tekvičku. Na tekvičku by som mala mať, myslím, dostatok materiálu. Duch. Koľko mám bielej? Dali, že Baby Beth mám dosť, ale myslím, že kúpim aj ženivkovú bielu. Počkajte, mám ženivkovú bielu. Mám krémovú, takže musíme dokúpiť bielu. Takže idem v bavlnke a biela. Zaberiem dve? Zaberiem dve. Ok, takže to by sme mali. Takže to vymyslím dačo s dušíkom, čo bude. A čo máme ďalej? Mám tu napísanú aj nejakú tekvicovú podšálku, ale zase myslím, že by sme si vystačili tým, čo máme, takže na tom netreba dokupovať nič. Mám tu obliečku na šálku. Takže som zvedavá, čo s tou vymyslím. A mám tu v zátvorke čarodejný klobúk. Nakoľko sa bude blížiť Halloween potom. A ten klobúk by som mohla urobiť z Himalaya Super Soft, takže ideme ešte tam a doložíme čiernu. Bude stačiť jedno? Podľa mňa bude stačiť jedno. Takže som dohodila ešte to. Takže toto je, čo sa týka jesenné objednávky, takže ešte sa na to budem pozerať, možno niečo vyhodím, niečo pridám, aby som zároveň toho nezbankrotovala, že áno. A uvidíme sa na unboxingu. Budeme mať unboxing von
Taktiež budeme mať unboxing háčikov, nakoľko som si od Naty kupovala jesenú tematiku, keď jej došla a mal by mi nejako tento následujúci týždeň prísť. Takže budeme mať aj to. Takže počkajte 1 sekundu, zostrihne sa to na unboxing. Práve sa nasedte z práce a prišli mi upozornenia, že mám 2 balíčky v pakete, takže si ich ideme vydvihnúť. Takže balíčky došli, a to 3. 2 balíčky prišli naraz. To mi prišlo v balónke, myslím. A potom mám ďalšie háčiky. A včera mi prišli vlny Tinka, takže to máme 3. veľký balíček. Je toho celkom dosť, ale úprimne si nemyslím, že tých von som brala veľa, ako na tie obliečky som brala veľa, ale skôr si myslím, že tie klopka budú veľké. Počet kobiek si nemyslím, že bude taký veľký ako veľkosť kobiek. Chápeme sa. Ktorým ale začneme. Začala by som krabicou. To by mali byť... Kde sa to otvára? Tu sa to otvára. To by mali byť vlny na deku, ktorú chcem urobiť. Tak to vám poviem. Nápad na deku, všetko úžasné, ale vôbec nemám predstavu, aká tam bude spotreba vln. Takže si myslím... Na jednu stranu si myslím, že som kúpila dostatok vln, na druhú stranu si myslím, že ich je málo. Nakoľko tú deku chcem robiť väčšiu. Ale však uvidíme. Keď budem robiť, uvidíme. Takže to tu mám na tých 2 sáčkoch. Jeden a druhý. Krabicu dávam na bok. Dobre. Toto máme na obháčkovávanie a spájanie 3/4. Tá krémová je krásna. Dobre, s týmito farbami som spokojná. A potom ideme na tieto. Mám tu 2 biele, ktoré som si vzala, keby som náhodou stihla robiť duchov na jarno. A potom tu mám rôzne farby, ktoré som si myslela, že by boli pekné na jesenné tvorenie. A myslím si, že tá kombinácia vôbec nie je zlá. Akurát si nemyslím, že do tejto palety patrí táto oranžová. Tuto možno nechám na tekvice a bude iba táto petica farieb. Pretože sú také matnejšie, by som povedala, alebo také jemnejšie, čo sa týka farby, a táto je dosť žiarivá. Takže asi to urobím tak. Každopádne, aby ste to videli lepšie, nie pesáčok. Máme tu takúto červenú, ktorá ide skôr tak do rúžovej, by som povedala skôr taký rúžovkastý odtieň, a máme tu červenú, ktorá ide do takej oranžovej skôr, aby ste videli rozdiel. Potom tu máme takú fajnú horčicovú a 2 farby zelenej. Táto by mala byť, myslím, smaragdová a táto nejaká vojenská, úplne si už nepamätám, ako sa volala. A dohromady tvoria takúto kombináciu. Čo si myslím, že je celkom fajn. Takže to by sme mali k prvému balíčku. A to je presne to, čo som hovorila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 14, 16 kobiek, ktoré boli vo veľkej krabici, lebo tie kopka sú pomerne veľké. Ako ďalšie, asi to otvorím v poradí, ako mi to prišlo. Takže ako ďalšie, tu máme háčiky. Ja už som od Naty háčik s dušou brala. Háčiky. Je o tom aj celé video, ak si chcete pozrieť. Takže nasleduje presne to, čo v tom videu. Idem si nálepky uzurpovať pre seba. Lepím ich. Dobre. Tak, neuzurpujem, tieto sa mi nedajú odlepiť.
nevadí, ale sú krásne. Dobre, takže otvoríme. Tentokrát som si objednal tie isté veľkosti, musím sa priznať, že tie isté veľkosti, ale v jesennej tematike. Prečo mám 3? Počkaj. Vysypeme to. Milá Katka, prajem príjemné háčkovanie a všetko najlepšie k narodeninám Naty. Naposledy, keď som od nej brala, tak to vyšlo zrovna tak, že v ten deň, čo mi to prišlo, som mala narodeniny. Takže niečo mi hovorí, že ten jeden háčik bude dodatočný darček, že by. Pozrieme sa na to. Ako prvý máme túto slnečnicu, ja to radšej aj vytiahnem. Toto by mal byť 5 mm, je to tu napísané. Takže máme slnečnicový 5 mm háčik. Veľmi pekný, zase tu mám svoju obľúbenú zlatú, hnedu, aj tá zelená je veľmi krásna. Takže máme slnečnicový háčik, potom máme 3 mm, ten je tekvičkový, taká tekvička s mašou a tieto gorálky sú krásne vzorované, preto som si ho vybrala. A toto oranžové je také tekvičkové. Takže toto máme druhý háčik. A ideme na ten tretí háčik. Ten je tiež pekný. Limitka pre teba 3,5 mm. Počkať. Tak máme tu Happy Birthday na začiatku, tiež tu máme gorálku konfety, veľmi krásna kombinácia farebná. A 3,5 mm sa tiež hodí háčik. Tak mám ďalšie háčiky do zbierky, ďakujem na tie aj za darček. Takže máme tieto dva jesenné a jeden narodeninový. Taktiež kúkam, že tu mám ďalšie nálepky pre seba a označovače. To si otvorím potom sama. Momentálne mám iba jeden háčik v tomto, pretože s tým kávovým cestujem a háčkujem všade ako idem. Takže takto. Už bude mať kamoša. Dávam naspäť na poličku. Dobre. Takže to by sme mali k druhému balíčku, ktorý sa mi veľmi páči. Zatiaľ som so svojimi nákupmi veľmi spokojná. A ostáva nám posledný. A viem, že tých von tam je habadej, pretože ružový obal dávajú, keď je veľká objednávka. Odkiaľ to vezmeme? Dúfam, že nič neroztrihnem. Už vidím Alize Sosty plus. To je krásna ružová. Dobre, dávam si to k nohám, idem to postupne vyťahovať. Máme Alize Softy. Ešte niekde bude jedno kopko asi, pretože som brala po 4. Máme takú krásnu staroružovú. Hebunka. Milujem túto veľmi. Takže to máme. Presne ako som predpokladala, máme tu štvrté kopko, ktoré bolo pri hnedých. Neviem, či je to hnedá alebo béžová pri mne, ale myslím, že asi béžová. To máme. Ďalej tu máme maslová Softy Plus a k tomu je aj horčicové Alize Baby Best. Ďalšie Alize Baby Best, pretože mi podochádzali zelené na kvety a taktiež oranžová pôjdem na tekvice. Takže esenciálne farby na jeseň. Úprimne ja už si nepamätám, aké farby som si zobrala, ale očividne som si zobrala aj takúto horčicovú.
A potom 4 riflové na ďalšiu obliečku. A potom tu mám Himalaya Super Soft veľké kurta, 2 horčicové, 1 červenú. A ešte by som mala mať 1 červenú. Presne tak, ešte 1 červená a čierna. Toť vše? Takže opäť veľké kopka. Takže v tomto balíku bolo 5, 10, 15, 20, 25, 28 kopiek. Koľko som hovorila, že bolo v tom prvom? 16? Tak preto len som dobrala veľa kopiek. Je ich veľa. A taktiež máme veľa tvorenia pred sebou. Takže je to odpustiteľné, že áno. To je k unboxingu všetko. Veľmi dúfam, že tie vlny vystačia na celú jeseň. Ale myslím, že by mohli. Neviem, či som to už spomínala. Mne jeseň končí nejak v polovici oktobra. Potom už začína príprava na Vianoce. Takže do polovice oktobra mi to hádam vydrží. Ale tak. Je to dohromady 6 obliečok na vankúš, pretože plánujem pre vás návody. Je to deka a sú to nejaké kopka na kvety. Takže keď si vo výsledku zoberiem, až tak na to, koľko je to vlny, toho až tak veľa výrobkov nebude. Ale budú to veľké výrobky. Ja len dúfam, že túto bielu stihnem spotrebovať čas a spravím nejakých tých duchov. Lebo by bola škoda, keby som to nestihla. Na jarmok by som veľmi chcela spraviť nejakých duchov na predaj. Stihnem, budeme sa modliť, aby som to stihla. Takže týmto by som toto video aj ukončila. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, tak dajte like. A môžete taktiež napísať komentár, že na ktorý z tých projektov sa vlastne najviac tešíte. Nakoľko tu bude deka, nejaké tie obliečky. Že či sa tešíte aj na tie návody na obliečky. Alebo že či je to niečo, čomu sa radšej vyhnete. Som na to zvedavá. Ak sa vám moje videá páčia, budem rada, ak dáte aj odber. A môžete taktiež kliknúť aj zvonček, nech vám neuniknú žiadne tie videá, nech vám chodia upozornenia, ako náhle video vyjde. Ja sa s vami teraz lúčim a vidíme sa na budúce. Trošku pekné.